Je tu ďalší diel série Rondovo quiz. Mám k dispozícii 4 životy, jednu nápovedu, žiadne platné ovplyvnenie. Ktorý štát zemepise nepatrí medzi ostatné? Všetko to vyzerajú byť ostrovy, jedine Ekvádor nie je ostrov, takže dvojka. Božie mlyny melú pomaly, ale isto. Zem okolo svojej osy sa otočí za 24 hodín. Dobre, život mám späť. Chcem sa dostať do prvej 500-ky. Najdlhšie hranice má Česko s Nemeckom. Nepatrí medzi 10 najvodnatejších míl. Lena Madeira tam patrí. Na západe nič nového, remark. Keď sa to otáča, biele bude tu a biele srdce. To je toto. Jediné vlastne C-čko. Slavný futbalista z Argentíny, Messi. Druhý prezident bol Beneš. Herečka šialene smutná, princezná. Vondráčková, že by to bola. Hlavné mesto Fínska, Helsinki. Super.